drsné črty, mužný pohľad, slovenské korene. Malý Radek vyrastal vo Vrútkach, najmä k našim horám mal silný vzťah. Jeho predstavenia boli vypredané aj 3 roky dopredu, legenda divadla aj filmu. Chcem čarodej Mrakomor, král všeho nečasu. Na filmovačke v Zamaguri sa zalúbil do Hany Gregorovej. On mal 48 rokov, ona o 20 menej. U mňa to bolo skutečne od prvého pohľadu. A som viem, že to je holka, ktorú chci. Ja som byl takhle vychovaný od táty, že u tých ženských nekoukať na prsa, nebo na nohy, nebo na zadek, ale na oči. Že v tých očích je všechno. A v tých očích to bylo všechno. Nikdy nechcel účinkovať v reklame, odmietol aj keď mu ponúkli 1,5 milióna. Vraj by takto poprel a zahodil všetky postavy, ktoré o čom si vypovedajú. Ako herec bol celý život na výslní, no nechýbala mu skromnosť a pokora. Mám zrovna kolegu, kteří měli väčší talent, než som měl kdy ja. A nikdy to nikam nedotáhli. Ja som měl tú kliku, to štěstí. Je to tak, takový je život. Marek Vnenčák, televízia Markíza.